Pôvodne mal mať túto prednášku pán Aleš Najbrt, ktorý nám to nejak na poslednú chvíľu musel zrušiť pre cestu do Číny. My sme sa naozaj veľmi trápili s tým, že koho tu zavolať. Oslovili sme strašne veľa ľudí, aj Žltý z Milku nám poradil niekoľko dizajnerov, volali sme im. Naozaj to bolo dosť peklo, že niekoho zohnať a potom nás úplne napadla jedna vec, ktorá nás mala napadnúť asi na začiatku. Už aj z toho hľadiska, že Peťo robí momentálne Martinuse a Martinus sa previazal so Štúrom, takže nás to mohlo napadnúť oveľa skôr. A oslovili sme pána Bajaníka, či by neprišiel niečo porozprávať o dizajne, o jeho pohľade na dizajn a o tom, ako robili vizuálnu identitu Štúra. On na naše, že boli sme z toho veľmi pozitívne naladení, že to teda prijal, lebo už sme si mysleli, že on nás odmietne a že teraz nám tu pustíme nejaký film. A sme veľmi radi, pretože naozaj nechápeme, ako nás to nenapadlo skôr ho zavolať. A teda ja prenechám už slovo jemu a dúfam, že sa mi prednáška bude páčiť. Dobrý deň, takže to dúfam aj ja. A asi začnem rovno pri tom názve, ktorý teraz môžete vidieť túto na displeji, ktorý hovorí o prekrásnej vizuálnej identite, o ktorej viem hovoriť, a ten názov je taký urobený zámerne a to kvôli tomu, že častokrát, keď robíme takéto veci, tak sa naši klienti rozhodujú podľa toho, že či sa im to páči alebo nepáči. Na čo im vždy hovorím, keď mi povedia, že sa im niečo nepáči, že s tým nemôžem nesúhlasiť, lebo krása je subjektívna kategória a každému sa páči niečo iné a práve preto ja by som chcel rozprávať o vizuálnej identite a budeme sa baviť teda samozrejme o firemnej vizuálnej identite v takom nejakom rozmere, ktorý nebude úplne podliehať takýmto estetickým a páčivým kritériám, lebo sú tam aj nejaké také zákonitosti a pravidlá, ktoré vlastne sú racionálne zdôvodniteľné a možno o týchto by som chcel možno na príklade práve tejto značky Štúr porozprávať. Čiže úplne na začiatok, ja som začal robiť v reklame asi 12 rokov, pred 12 rokmi, ten dôvod bol úplne prozaický a to bol taký, že som išiel okolo reklamnej agentúry, ktorá bola veľmi blízko k môjmu domu a sa mi zapáčilo, že by som to mal tak blízko domov, čo sa nakoniec ukázalo ako neveľmi šťastné, lebo to znamenalo, že som mohol ostávať aj veľmi dlho v práci, lebo som nemusel nikam chodievať. A taký ten finančný efekt, ktorý koncom 90. rokov prácou v reklame, respektíve znamenal finančný efekt práce v reklame, bol určite tiež nezanedbateľný. Dneska to už je samozrejme v rámci ako nejakých ekonomických rozmerov a celkového hospodárstva trošku ináč. Ale v reklame som prestal pracovať, v úvodzovkách prestal zhruba pred rokom. A ten dôvod bol taký, že už to bola taká troška únava a možno aj taká nuda a vlastne v tom, ako sa ten reklamný biznis posunul. A to boli často stretnutia s ľuďmi, ktorí nechceli počúvať naše rady a nechceli proste, chceli si to robiť podľa seba. A preto sme začali s priateľmi pracovať na značke Štúr, ktorú možno nie všetci a veľmi pravdepodobne nie všetci poznáte a preto by som ju vám rád predstavil. Štúr je dneska, voláme to Homemade Cafe alebo sieť, dneska už sieť kaviarní, ktorá vznikla pred zhruba rokom a ten dôvod bol veľmi jednoduchý a ten bol taký, že keď som sa zoznámil s mojou terajšou manželkou, tak som s ňou zdedil taký okruh priateľov, ktorý si musíte predstaviť tak veľmi, by som to nazval klišé a gíčovito, keď si predstavíte seriál Friends, tak to bolo naozaj akože skupina priateľov, ktorá sa spoločne stretávala veľmi často a vždy vznikal problém, že kde by sme sa akože mali stretnúť. A často sme nad tým uvažovali v Bratislave, niekde nebola dobrá káva, inde sa nám to nepáčilo, inde nebolo otvorené a tak ďalej, tak sme si povedali, že urobíme niečo, čo sa nám teda bude páčiť. A to je vlastne taký hlavný leitmotiv aj tejto práce, lebo ja ako dizajner som vlastne robil identitu pre svoju značku a tým vlastne, teraz sme sa o tom tuto bavili, že tým vlastne sa odstranil taký ten prvok toho klienta. Je to úplne taký možno dizajnerský žijúci sen, že človek vlastne môže si urobiť sám pre seba to, čo sa mu asi najviac páči a potom z toho zákonite vznikajú si myslím, dobré výsledky, ale nepopieram a cením si ľudí, ktorí dokážu veľmi dobrý dizajn predať aj klientovi. Čiže budeme hovoriť o vizuálnej identite značky Štúr Homemade Cafe. Ja by som ju na začiatku možno troška predstavil. My sme vlastne v
apríli minulého roka otvorili úplne prvú prevádzku, vôbec sme netušili, že to bude mať taký strmý spád, urobili sme si to tak pekne podľa seba a veľmi v podstate o pol roka sme otvárali druhú a zhruba pred 3 týždňami spoločne s Martinusmi, ako to tu bolo spomenuté, sme otvorili tretiu prevádzku, čiže dneska to už robí celkom aj zaujímavý biznis, ale hlavne akože je to nejaká suma ľudí, ktorá nás navštevuje a ktorá už má možnosť túto prácu vidieť. Čiže máme dneska 3 prevádzky, robili sme už 3 billboardové kampane. Kto to nepoznáte, tak tu sú nejaké také ukážky z toho, že ako to asi vyzerá, že snažili sme sa urobiť také veľmi príjemné prostredie na to, aby sa tam ľudia mohli stretávať. Ešte tu je jedna. Takže na našu radosť proste ľudia tam chodia a sa tam stretávajú a máme teraz skôr problém tých všetkých ľudí obslúžiť, ako by sme ich tam museli nejakým spôsobom dostávať. Čiže taký na úvod, také nejaké fakty sú, že vlastne ako som spomenul, tú prvú prevádzku sme otvorili v auguste minulého roka. Dnes už máme teda 3 a máme viac ako 30 zamestnancov. Denne je to, keď to tak akože rátame, takmer 600 zákazníkov, ktorých obslúžime. Na Facebooku sme momentálne akože celkom dobrí, lebo máme tam viac ako 4600 fanúšikov, čo keď si zoberiete, že vlastne sme v centre Bratislavy, čiže zhruba v okruhu asi nejakého 1 kilometra štvorcového, ktorí nás navštevujú. Predpokladaný obrad na budúci rok rátame, že to bude okolo 1 000 000 eur. A vlastne minulý rok sa nám podarilo toto, čo budeme hovoriť, získať je bronzový klinec za sériu plagátov, ktoré boli vystavené iba u nás v kaviarni. Čiže tá základná idea, čo sme si my teda povedali, že ako to chceme robiť, a už sa to týka vlastne aj tej vizuálnej identity, lebo vlastne sme začali vytvárať nejakú značku a tá značka znamená vlastne predstaviť takú nejakú formálnu stránku vzťahu ku tomu zákazníkovi, lebo vieme, že chceme teda, aby tí ľudia, okrem toho, teda, že tam chodia, nás mali radi, bolo to tu povedané aj tej predchádzajúcej prednáške, že ten branding je dôležitý kvôli tomu, že dneska už nepredávate len samotné produkty, ale predávate akýsi životný štýl. S týmto sme samozrejme do toho išli po tých skúsenostiach reklame a hľadali sme okrem teda tohto brandingu aj nejakú dieru na trhu, pričom v gastrobiznise tá diera na trhu je relatívne veľká a na počutovanie nezaplátaná a to je vlastne akože nejaká poctivosť. Lebo nie je zase úprimne povedané veľa reštaurácií, kaviarní, kde proste sa môžete spoľahnúť na to, že tie produkty sú kvalitné, že sa k nám správajú v poriadku, čo samozrejme v západnej Európe, prípadne v Amerike je úplne bežným štandardom a preto sme to nejakým spôsobom takto pomenovali a je to domáca poctivosť, čo je vlastne taká esencia tej značky. A chceli sme vlastne, a preto sme to potom nazvali ako homemade káve, chceli sme priniesť niečo, čo vy, hoci kto iný proste ponúkne svojim priateľom, známym, rodine, keď príde k ním domov. Preto vlastne je tam niečo také domáce. Ľudia doteraz vlastne akože nám častokrát neveria, že to, čo ponúkame, tie koláče, že nie sú polotovary, že sú to naozaj reálne urobené veci z reálnych surovín, lebo totižto ten gastrobiznis je taký, že nikomu sa to nechce robiť. Že my sme to urobili tak, ako sme si mysleli, že to je správne, lebo išli sme do gastrobiznisu v podstate ako nováčikovia. Ja som robil v reklame, iní ľudia proste akože naši spoločníci pracovali kade. A chceli sme proste to urobiť normálne. Nespoliali sme sa na tie zabehnuté štandardy, čo malo vlastne tú výhodu, že sme to potom postavili nejako ináč, že máme potom akože takú tú konkurenčnú výhodu. Aj keď sa samozrejme nesnažíme robiť žiadnu odkyzín, proste akože nechceme zbierať Michelinové hviezdičky, proste chceme urobiť normálne dobrú kávu, nechceme mať najlepších baristov na svete, ktorí vyhrávajú baristické súťaže, nechceme získavať nejaké gastroocenenia, chceme, aby to našim ľuďom chutilo, aby sme sa potom mohli podpísať, aby tá značka, ktorú začneme vlastne tvoriť, toto všetko predstavovala. Na toto sme vlastne začali hľadať názov, ako by sme to pomenovali. Ten názov samozrejme je do istej miery aj dielom náhody, ale nie len dielom náhody, lebo keď sme tu mali takú tú domácu poctivosť, tak sme si hovorili, že chceme
aby to bolo niečo naše, domáce, lokálne, na čo môžeme byť hrdí a ktorý vlastne ten relatívne malý okruh ľudí v centre Bratislavy alebo v širšom centre Bratislavy si môže zvyknúť a môže tam chodiť a môže sa vlastne s tým identifikovať. A malo by to byť niečo možno kvalitné a originálne. Pričom existujú v princípe len také dve marketingové stratégie, keď tvoríte nejakú identitu, a to je jedna je inovatívnosť a druhá je tradícia. Všetko medzi tým je vlastne nejaký taký akože mainstream, taký hlavný prúd, ktorý ako keby nebol vyhranený, ale pokiaľ chcete urobiť dobrú značku, ktorá akože má nejakú stratégiu, tak treba sa rozhodnúť, že či chcete robiť inovatívnu značku alebo tradičnú. My sme sa rozhodli samozrejme pre tú tradíciu. Je to spojené už s tým, že sme sa vlastne chceli ako keby navrátiť do nejakých dôb možno nášho detstva, kedy vlastne naše mamy a naše staré mamy nám pripravovali tie dobré koláče, bublaniny, bázové sirupy a tak ďalej. Čiže preto hľadali sme teda niečo, čo spĺňa tieto atribúty, že je to naše domáce lokálne. A tým, že sme našli priestor na Štúrovej ulici, tak sme si povedali, že prečo by sme to nenazvali po Štúrovi. Čo sa nakoniec, ako to budeme vidieť, ukázalo ako veľká výhoda, ale samozrejme chceli sme urobiť názov, ktorý je originálny a takým dobrým predpokladom na to, keď človek vytvára názov, je, že si zadajte, že skúste nájsť, či je na to voľná doména a zistíte, že koľko veľa názvov a koľko veľa vecí už je vymyslených vo svete, až na doménu nezískate. A okrem toho vlastne sme posunuli tohto Štúra do takejto anglickej transkripcie kvôli tomu, že veľa ľudí práve akože na Slovensku robí samé anglické názvy, ako keby sa hanbili za to niečo slovenské. My sme si z tohto chceli vystreliť a urobiť taký ten fór, že vlastne to naše naozaj originálne, domáce, môžem povedať revolučné, štúrovské sme vlastne akože posunuli do tohto. To dnes nám ľudia za to samozrejme akože takí tí starší nadávajú. Keď sme otvárali tú poslednú prevádzku, tak prišla jedna pani, tá si div predo mnou, že neodplula, ako sa vlastne akože za toto hanbíme, ale dneska napriek tomu, že ešte nie všetci ľudia to vedia čítať a tak ďalej, sa to ukazuje ako výhoda, že ten názov je veľmi originálny a neopakovateľný. Takže to je vlastne akože základ tej identity a ukazuje sa, že vlastne, že toto je vlastne takéto semienko, tá nejaká stratégia, esencia a ten názov, z ktorej potom vyrastá tá ostatná identita. A keď ste tu ľudia, ktorí pracujú alebo chceli pracovať v marketingu a vytvárať teda nielen vizuálnu, ale vôbec nejakú identitu značiek, tak je akože dobre rozmýšľať nad tým, že čo vlastne z toho prvotného nápadu môže zísť a že či sa to môže nejakým spôsobom rozvinúť ďalej. K tomu vlastne sme sa začali dostávať tak, že ako to samozrejme pretaviť do nejakých konkrétnych foriem. Teraz máte možnosť vidieť logo, ktoré sme nakoniec vybrali. Tým dôvodom, prečo sme vlastne išli týmto štýlom, chceli sme spojiť samozrejme takúto nejakú štúrovskú tradíciu, čiže sa pohybujeme v 19. storočí, takúto nejakú vizualitu z handmade, čo znamená, že s tou ručnou prácou, čo znamená, že všetky tie veci, s ktorými pracujeme potom v tej identite sú ako keby ručne robené, čo má akože tým, že tie naše produkty, my nepredávame Coca-Colu, ani žiadne iné priemyselné nápoje, my vlastne všetky veci si vyrábame, sirupy, tak vlastne chceli sme toto ako keby dostať aj do tej identity, čiže vlastne všetky tie veci ako písma, vlastne akože tie dizajny, ktoré sú samozrejme finálne komponované v počítači, ale akože majú také nejaké stavné prvky, ktoré sú vyrábané ručne. Čiže toto je logo, pre ktoré sme sa rozhodli. Robil som ho ja svojím spoločníkom, posunul asi tak, že toto bude naše logo, aj keď som mi samozrejme ukazoval varianty, ktoré teraz máte možnosť vidieť, čiže mali sme akože na výber, ale je to opäť tá dobrá pozícia toho, že si človek robí niečo sám pre seba, že ako keby nemusí predchádzať pred to nejaké akože pre tú komisiu a ako to častokrát robíme pred klientami a obhajovať si tú prácu. Našťastie bola mi zverená dôvera, aby sme, že to viem urobiť dobre, takže sme sa pre toto rozhodli. Čiže toto boli nejaké alternatívne loga. A čo sa potom ukázalo ako veľmi dobrý prvok, hoci možno na to pri vizuálnej identite málo kto myslí a aj pri našej práci to vzniklo, tak povediať,